Striptérky, a čo by ste chceli, aby ľudia vedeli, keď idú do strip klubu? Nefot. Ani na Snapchate. Môj kamarát vytiahol mobil počas rozlúčky so Slobodou a začal fotiť. Vyhadzovači vyhodili celú partiu. Všetkých 25 ľudí. Nebol tej noci veľmi obľúbený. Mal som tesne nepríjemný zážitok v Ankare, v Turecku pred pár rokmi. Išiel som na burleskné predstavenie. Dievčatá boli väčšinou nahé, ale scéna bola iná. Skôr javisko so 6 dievčatami, ktoré mali strapce na prsiach a potom sa miešali medzi mužov, ktorí sedeli pri večeri. Jedna z dievčat si všimla, že som Američan a s veľmi znepokojeným výrazom ma odtiahla na bok, aby ma varovala, že toto miesto nie je ako strip kluby v Amerike. Tu platíš za minútu. Povedala mi o Američanoch, ktorí si nevedomky narobili obrovské účty, ktoré nemohli zaplatiť a potom ich vyhadzovači brutálne zbili alebo ešte horšie. Vstal som a odišiel. A naozaj bol som na časovači. Trvalo im asi 5 minút, kým mi spočítali účet, ktorý bol viac ako $100 len za približne 25 minút v klube s jedným pivom. To bolo od nej fakt milé, zachránila ťa pred veľkými problémami. Na Netflixe je jeden seriál, kde chlapík vyšetruje podvody po celom svete. V jednej epizóde išlo o európsky strip klub, kde si kúpiš 2 pivá a oni ti naúčtujú asi $900, pretože každé pivo stojí 450. Podvod sa začína už pri taxikárovi. Nikdy nežiadaj taxík, aby ťa vzal do strip klubu. Dostávajú províziu za to, že tam privedú nič netušiacich turistov. Potom príde obrovský vyhadzovač, ktorý ťa dotiahne k bankomatu a ak nezaplatíš, môže ťa zbiť. Ten seriál sa volá Scam City. Uisti sa, že jasne povieš, že chceš iba jeden tanec. Takto sa ťa tanečnica spýta, či chceš ďalší, alebo jednoducho bude tancovať dovtedy, kým sa tvojej karte nepostaví. To sa stalo mne prvýkrát v klube na narodeniny. Kamaráti mi chceli zaplatiť dvojitý tanec vo VIP miestnosti, ale ja som o tomto pravidle nevedel. Po 3 pesničkách moji kamaráti nechceli doplatiť účet. Nechali ma v tom samého. Dovtedy to bolo fantastické. Haha, mne sa stalo niečo podobné. Našťastie som sa chcel len dobre zabaviť, takže mi to až tak neprekážalo. Ale tých 7 tancov ubehlo sakra rýchlo, bez akejkoľvek pauzy medzi nimi. Moji kamaráti ma zobrali do strip klubu na moju rozlúčku so Slobodou. Ja som chcel, aby sme si zahrali prekliatý Mario Party, ale nie. Mal som tanec, ktorý mi zaplatil môj mladší brat. Potom tanec, ktorý zaplatil môj starší brat. A počas 3. tanca som sa rozhliadol, moji kamaráti nikde. Spýtal som sa tanečnice, koľko jej dlžím. $20, zakričala ponad dunivú hudbu. Vďaka, podal som jej 20, kývol na bratov a vypadli sme odtiaľ. O niečo neskôr volala manželka jedného z mojich kamarátov a pýtala sa, ako to ide v strip klube. Neviem. Odišiel som pred hodinami, som s bratmi doma. A čo robíte? Opýtala sa. Hráme Mario Party. Manželka môjho kamaráta zložila. Väčšinu z nich som od tej noci už nevidel. Mám otázku aj pre striptérky na Reddite. Ak má strip klub obzvlášť dobrú ponuku na steak so šalátom alebo krevetami, je neslušné ísť tam len kvôli jedlu? Nesaď sa vpredu pri pódiu, ak neplánuješ dávať tringelt. Ako vložíš bitcoin do tanga? Neviem, prečo to niektorí muži robia, ale prosím, neolizujte ma.
Len si robím svoju prácu a tá nezahŕňa takéto veci. Navyše som po práci často spotená a necítim sa príjemne, keď sa ma niekto dotýka takým spôsobom. Väčšinou svoju prácu milujem, je zábavná a zaujímavá, ale prosím, správajte sa ku mne ako k človeku. Z toho, čo som čítal na jednom blogu striptérky, ak si to ešte neskúšala, môžeš skúsiť nastriekať si lak na vlasy, na krk, ramená alebo kdekoľvek, kde chceš byť chránený. Chutí to veľmi zle a znižuje šancu, že sa niekto odváži skúsiť to znova. To znie ako rada, ako naučiť štenia, aby prestalo žuť lišty v tvojej domácnosti. Strip kluby sú oveľa zábavnejšie, ak si uvedomíš, že je to v podstate bláznivá show a že dievčatá tam pracujú. Nezaujímaš ich ako osoba, ale stále sú to ľudia. Keď to nebudeš brať tak vážne, môže to byť skvelé miesto, kde si len tak posedíš s kamarátmi. Raz som bol v klube s pár priateľmi a jedna tanečnica prišla a snažila sa nás presvedčiť, aby sme si kúpili tanec. Nikto z nás nemal záujem, ale zostala chvíľu pokecať. Bola v pohode a mala rada sci-fi, tak som jej navrhol dohodu. Namiesto tanca jej zaplatím, ak vezme môjho kamaráta dozadu a vysvetlím mu dej Star Wars, pretože tvrdo odmietal ten film pozrieť. Boli preč asi 10 minút a potom sa kamarát vrátil a dokázal prejsť v podstate celý dej, pričom som jej dával tringelt za každý hlavný bod. Všetci sme sa dobre nasmiali a môj kamarát teraz konečne pozná Star Wars, najlepšie minuté peniaze na tanec, aké som kedy dal. Nenos tepláky. Tanečnice cítia každý centimeter tvojho rozkroku, keď máš na sebe tepláky alebo basketbalové šortky a nechcú mať pocit, že s tebou majú sex. Robia striptease, dráždiť, nie striptease, potešiť. Vo väčšine klubov ťa s teplákmi ani nepustia dnu. Pracovala som v strip klube, nie ako tanečnica a dievčatá si strihali šnúrky od tampónov, aby neboli viditeľné zvonku. Niekedy sa však tampón stratil tam hore a vtedy hľadali jedinú triezvu ženu v okolí, aby im pomohla ho nájsť. Bola to teda zábava. Dievčatá mali aj tajné kódy. Ak im niekto ponúkol drink a tanečnica si objednala vodku s citronádou, znamenalo to, že v skutočnosti chce vodu a radšej by dostala peniaze za ten drink. Pri cene $9 za nápoj si takto pekne privyrobili. Mali sme obálky pre každé dievča, kam sa tieto peniaze odkladali. Chlap si myslel, že jej kúpil drink za $9 a aj zaplatil. Lenže peniaze išli priamo jej cez nás na bare, zatiaľ čo ona pila len citronádu alebo vodu. Múdre na viacerých úrovniach. Ušetríš peniaze a zároveň sa vyhneš tomu, že by si sa opil alebo pripil počas práce. Takže môžeš dokončiť svoju smenu naplno a bezpečne sa dostať domov, ale potom ťa čaká služba hľadania strateného tampónu, ak nie si opitý. Takže neviem, či je to až také výhodné. Mám pár známych striptérok a hovoria mi, že sa niekedy celé potierajú dezinfekčným gélom po obzvlášť nechutnom zákazníkovi. Tomu verím. Frank? Bolo by možné sa so striptérkou len porozprávať? Ak im zaplatíš, pravdepodobne áno. Záujem striptérky o teba je hlboký len tak, ako hlboká je tvoja peňaženka. Znie to ako moja bývalá manželka.